Piatok je sviatok svätého Juraja. Patrona vojakov, rytierov, lukostrelcov a skautov, ale aj roľníkov, baníkov, sedlárov, kováčov, debnárov, artistov, koní a dobytka, pocestných a chovancov v ústavoch. Ale ministri vlády, ani členovia parlamentu, ani žiadna ryba či vodný živočích medzi oslávencami nie sú. Pravda až na jednu výnimku, a to je naša šťuka v rybníku. Dobrý deň, prajem z Washingtonu. Nebojácný rytier Juraj. Máme tu prepojenie medzi Spojenými štátmi americkými a Slovenskou republikou. Ale Juraj má exkluzívne prepojenie aj na ostatné svetové strany, obzvlášť na jednu. Stanete sa novou spojkou pána Lavrova? Ak má niekto iný otázku. Už onedlho významne vzrastie rytierová dôležitosť. Hneď po tom, čo sa u susedov vymení vláda a vo svojej funkcii skončí tamojší minister zahraničia. Together with the Slovaks, we are submitting a proposal to the European Union to delist her. We will submit it next week. Komunikácia s nepriateľom je pre Moskvu dôležitá misia. Niekto to robiť musí a tak padla voľba na nášho Juraja.